Práve že vôbec nie, vedeli sme, že Sparta sa posilnila. Hlava vlastne, neviem, či tam je síce niekto nový, okrem Šafiho, ale asi sme od nich čakali trošku viac. A aj keď vyzerá ten výsledok jednoznačne 5-0, tak to nebol jednoduchý zápas. Hlavne prvá tretina skončila iba 1-0 a kladli odpor, hrali dobre. Dobre sme napadali, takže už tie ich prvé prihrávky boli robené pod tlakom a neboli presné, takže sa nedarilo sa im dostať do nejakého breaku alebo podobne. Fú, 4 asi nie. Myslím, že 3 som dal, možno 4, neviem, ale to je jedno vlastne. Pri tých goloch ma pekne našli chlapci, či to bol Roboturic, Majolikda, alebo Šafi, ktorý už je síce na Sparte, ale dostal som pekné prihrávky do breaku alebo pred prázdnou bránu. Takže bol som správny čas na správnom mieste a chalani mi to nahrali. Uvidíme, čo to bude. Dneska hrali vyrovnaný zápas so Studenkovou, ktorá je vlastne minuloročný finalista, takže uvidíme, čo to zajtra prinesie. To je celé naši lize, nejlepší tým, odpoveď je jasná, SHK Labstín. Za tatíčka Paťu, za naše město krásný, my se rveme o vítězství, snad je to všem jasný.